Nachádzame sa pred Face klubom, kde práve prebieha Red Bull Hviezdoslavu Brooklyn a my sa ideme pozrieť, ako to tam vyzerá. Potom, ako si táto akcia spojením krehkej poézie a nehanebného rapu získala srdcia svojich fanúšikov v Trnave, nastal čas, aby vyletela zo svojho rodného hniezda. O tom, že to má ten pravý swag, sa môžeš presvedčiť práve teraz. A jediné, čo mi ťa pripomína tieto veci, že sme boli spolu a že raz sme boli spätí. Vieš, čo to je? Želva, pičo! Rapov kreténe a fleška, vole! Výborne! Red Bull sa rozhodol organizovať túto akciu, pretože primárne organizuje nejaké jedinečné akcie, ktoré prinášajú niečo nové, niečo mladým ľuďom a práve Red Bull je stále tam, kde ľudia potrebujú krídla v akékoľvek forme, takže takto sa tu ľudia pekne zabavia a Red Bull je pritom a Red Bull im to tu všetko prináša. Prihlásila som sa z toho dôvodu, že konečne nejaká normálna súťaž, niečo netradičné, pre Košice hlavne, a dozvedela som sa o tom z rôznych letákov, z plagátov, ktoré boli vylepené po meste a po škole hlavne, takže odtiaľ to viem. Dozvedel som sa o tejto akcii pomocou mojej kamarátky, ktorá mi to poslala vlastne link na Facebook a tak som si to pozrel, o čo tu ide a prihlásil som sa. Atmosféra je tu výborná, teší ma to, aj keď som vystupoval, ľudia pozerali, potom tlieskali všetko, takže super atmosféra. Tak o tejto akcii mi povedal môj spolužiak Igor a viac menej som nad tým aj rozmýšľal, že pôjdem, ale nemal som čas. Potom prišli také zlaté čaje na Intrak rozdávať letáky a vtedy tie ma presvedčili, že je málo ľudí, tak som sa teda prihlásil. Prečo si sa rozhodol zorganizovať túto akciu? Nakoľko už prebehli 2 ročníky predo mnou v Trnave, tak teraz prišiel čas troška rozšíriť povedomie o tomto evente a prišla na rad Žilina a taktiež Košice a preto sme tu. Možno aj takto by sa zatvaril Hviezdoslav, keby sa dozvedel, že z recitácie sa stala repitácia. Táto akcia však pritiahla neskutočné množstvo ľudí a ukázala nové talenty. Pre študentskú televíziu Daniela Huliáková.